keby ste sa dostali do vlády napríklad s SAS-kou, máte evidentne absolútne rozdielne názory na reformy, čo sa týka zdravotníctva, súdnej mapy, to sú základné veci, právny štát. Ako by ste s nimi vedeli spolupracovať? Ako by vedeli oni s nami? To je o kompromise. No ale teraz vás tu mám, tak preto sa pýtam, či si to viete predstaviť. Viete, Saska 3-krát položila vlastnú vládu, tak skúsme sa skôr opýtať Sasky, že či položí aj 4. svoju vládu. Vy si myslíte, že súdna mapa je v poriadku? Však pozrite sa, čo je to za bordel. Ako to dopadlo? Veď to je živá katastrofa. Choďte sa pozrieť na tie súdy, jak to tam vyzerá. Čo sa to všetko tam udialo? No, to bolo nepripravené, nezvládnuté, amatérsky pripravené na kolene, to je proste nedotiahnuté. Však za mnou chodievali, za mňa, ja som ich ešte ako predseda parlamentu prijímal predsedov krajských súdov, okresných súdov. Došli za mnou ma prosiť o pomoc, aby som takýto paskvil nikdy nepodporil. Smerov, teraz keby som sa vás pýtala, keby ste mali tú možnosť a mohli by ste vstúpiť do vlády s SAS-kou na čele s Branislavom Grölingom, lebo však došlo tam k zmene na poste šéfa. Určite by som vstúpil do takejto vlády aj s SAS-kou. Pre mňa je príjemnejšia akákoľvek alternatíva, ktorá nás neťahá napríklad do Ruska alebo do Uzbekistanu. Chápete ma? Alebo niekde do Vietnamu.